Vážení Nitrančani, v pátek až nedeľu sa uskutoční pod Kalváriou akcia našich jaskyniarov. Budú sa venúvať vázaní uzlu, lanovej technike i potápaniu. Tí šikovnejší sa môžu vychňápať na skalu nebo zajít do podzemia. Všetci ste vítaní. Už to ide? Aha. Počkaj, hej, ticho tam. Takže teraz sme na Kalvárii v Nitre, respektíve pod Kalváriou. Za nami je Helvetická stena, to je bývalý kameňolom. A tu na tomto mieste, kde sedím, sme pred 12 rokmi približne, 9 rokov dozadu zhruba, v roku 2017 sme tu znovu objavili jaskyňu Desidera Horváta a sedím na poklope, na vchode do tej jaskyne. Vtedy sme si tu objednali bager, lebo sme z rôznych zdrojov historických vedeli, že tu bola objavená jaskyňa. Koncom 40. rokov ju objavil istý Desider Horvát, podľa toho je to tu nazvané. A jaskyňa bola neskôr zdokumentovaná aj slávnym vtedajším slovenským jaskyňarom Majkom. No a v tom roku 2017 sme tu zorganizovali takú akciu, sme si objednali bager, pomocou ktorého sme to vlastne ten vchod vykopali. Sice predtým sme ešte tu robili geofyzikálny prieskum, sme to tu skúmali georadarom, len tam bolo veľa rušivých elementov, ako rôzne železné tyče pod zemou, tie robia falošný signál tomu radaru. No, vrátim sa k tomu bagru. A teda ten bager prišiel odtiaľto a miestni na nás tedy zavolali políciu, lebo si mysleli, že sme tu nejakí developeri, že tu ideme niečo stavať bagrom, ale nakoniec sme polícii všetko vysvetlili, mali sme všetky povolenia. No nakoniec sme to vykopali jamu a objavil sa vchod do jaskyne. A vtedy som bol asi prvý človek, ktorý tam zostúpil a dostal som sa asi potiaľto. Lepšie to nešlo. A v následujúce mesiace, roky sme postupne teda čistili tú jaskyňu, sme odstraňovali závaly, dostali sme sa až do miest, ktoré zdokumentoval Majko, našli sme tam nápis na stene. No a potom sme ďalej objavovali ďalšie priestory a nakoniec celková dĺžka jaskyne už ako objavenej, zmapovanej presahuje tých 800 metrov zhruba. A na jaskyne do hĺbky 45 metrov približne. No a tam je už hladina vody a ďalej sa robí prieskum pod hladinou vody. Náš potápač Gabo Gutman robí spelopotápacký prieskum. Tam postúpil niekoľko metrov ďalej. Myslím, že nejakých 12 metrov aj ďalej postúpil. No je to dosť problém aj pod tou vodou, lebo ona sa kalí. Potápač musí prakticky po hmate fungovať.
odstraňuje zával pod vodou a je to náročné, je to nebezpečné, ale ideme ďalej. Robili sme tu mapovanie jaskyne v spolupráci s viacerými klubmi, so Sašom Lačným napríklad z Trnavského klubu a Juro Halama a ďalších vlastne. No a zároveň sme so Sašom Lačným robili tu aj nejaký ten vedecký výskum. Sašo riešil geológiu. Ja som riešil aj speleotémy, geochémiu vôd. My sme odobrali vzorky vôd, z kvapové vody sme to odobrali. No a na základe toho nám vyšiel aj odborný článok Akta geologika Slováka v tejto jaskyni, kde sme hovorili aj o také našej hypotéze o genéze tejto jaskyne. Hej. K tomu môžem prípadne povedať pár slov. Hej. Tá jaskyňa má v súčasnosti, tá morfológia je taká, že vo vrchnej časti je tu taká závalová časť. Musíme sa dostať pomedzi balvany tých závalov nižšie. A tam sa nachádza jeden väčší priestor, ako je taká sieň pieskovisko. A dole sa dá ďalšími vertikálnymi cestami dostať do ďalších väčších priestorov, ako sú riečne chodby a jazerná sieň. Tam sa robí ten spolopotápacký prieskum. No a tá genézu sme teda takto sme tomu definovali hypotézu tej genéze, že tu ide o tzv. Zmiešavacie rozpúšťanie. To znamená, že zo spodu postupujú vody z väčšej hĺbky, ktoré sú nasýtené voči karbonátom pod podmienkach vyššieho tlaku oxidu uhličitého a zároveň zhora infiltrujú zrážkové vody. A tam, kde sa tie dve vody stretnú na existujúcej hladine podzemných vôd, dochádza k tomu, že existuje taký jav. Keď zmiešate dve vody, ktoré sú nasýtené voči karbonátom pri rôznych podmienkach, dostaneme vodu, ktorá je agresívna, nie nasýtená. Čiže v týchto miestach dochádza k intenzívnejšiemu rozpúšťaniu. Potom, keď to je vlastne tá prvá, som hovoril, tá sieň pieskovisko, čiže tie prvé väčšie priestory. Časom tá hladina podzemnej vody klesla nižšie, no a tam, kde je v súčasnosti, a tam teraz prebieha ďalšia fáza toho rozpúšťania, kde sa miešajú hlboké vody s tými presakujúcimi. Aké v súčasnosti tie hlboké vody sú skôr bežné podzemné vody v týchto podmienkach. Ale dole v jazernej sieni sú kryštály, tam sú vidieť kryštáliky kalcitu, čo nie je celkom bežné, ktoré vznikali vyzrážavaním z hlbokých teplých vôd nasýtených voči kalcitu, tam, kde dochádza k degazácii oxidu uhličitého. A tam, kde sa potom mieša s tými nasýtenými vodami, ale zrážkovými, ktoré idú z hora, tak tam došlo k intenzívnejšiemu rozpúšťaniu. Hej. No a práve znaky tohto rozpúšťania je vidieť v tej jazernej sieni a v druhých priestoroch, kde sa nachádza tiež hladina vody, sú tam jazierka, tak to sú tzv. Riečne chodby. No a ten rozdiel je ten, že v tej jazernej sienke je vidieť vyzrážané kryštáliky, čiže aj sme tam identifikovali tzv. Feeder, čiže ten komín, odkiaľ išla tá voda, hej. Ale v tých riečnych chodbách tam už vidieť iba tú modeláciu tých stien, čiže vlastne takú stopy po rozpúšťaní skôr, čiže tam dochádza k skôr tomu rozpúšťaniu, je tam tá agresívna voda vyžierala v minulosti ten vápenec a to vyzerá tam, ako vyzerá. No, takže asi tak. Takže toto sme na pri lezeckej stene.
pod Kalváriou. Tieto dve cesty sa volajú Veľký Krás a Malý Krás. Prečo sa to volá Veľký Krás, Malý Krás? Pretože tu vidieť tam tú dutinu a vidieť tu rôzne dutiny, ktoré sú zbytkom starého jaskinného priestoru, ktorý bol v dôsledku činnosti v kameňolome odstránený. Hej. Čiže vidíme tu zbytky sintra, sintrovú kôru a krásnu modeláciu, hej, krásovú. Vidieť tam zbytky ešte s pelotem, kvaplou, vyššie. Hej, čiže táto jaskyňa, tá bývalá, vlastne pokračuje dole. Hej. Viem si predstaviť, že pôvodne tá jaskyňa bola podstatne väčšia. Len bola odťažená činnosťou v kameňolome. Voľné priestory jaskyne vznikali vo vápencoch tzv. Hierlatskej formácie a v období spodnej Júry 180 až 280 miliónov rokov, a to rozpúšťaním vápencových hornín zrážkovými vodami prenikajúcimi z povrchu pozdĺž puklín a tiež vodou prenikajúcou z väčších hĺbok horninového prostredia. V jaskynej sieni je možné identifikovať tzv. Feeder, teda miesto, kde do siene tieto hlbinné vody prenikali. Okolo feedra sa vykryštalizovali z presýtenej vody kryštály kalcitu. To už je nastavené. Ferry, poď sem. Takže čo tu vidíme na tomto človeku? Na Ferovi. To má na sebe taký úväz, ktorý používajú hlavne jaskyňari, čiže on je taký pevnejší, ťažší ako lezecký. Má na sebe viacej železa. Otoč sa Ferry dozadu. Tu vidíte, že sú také, tie popruhy sú mocnejšie. Ja mám, niekedy bývajú také úväzy, ktoré ešte majú ďalší popruh takto cez zadok. Hej, vlastne tá váha sa viacej rozloží, otoč sa dopredu. No a toto, čo tu máme, tak to je prstný úväz. Ono to môže sa použiť aj obyčajná šnúra. V starších časoch sa to používalo. Toto je tzv. Prstný žumar. On slúži na postup hore, ale to si vysvetlíme za chvíľku. Ešte poviem, toto je tzv. Demirond karabína, alebo centrálna karabína. Ona má viacero funkcií. Jednak drží pokope ten úväz a slúži tiež na to, že všetky tie tzv. Väzacie železa, alebo ako hovoria Česi cajky, sa upevňujú na túto centrálnu karabínu. No a čo to je upevnené, tak na zlaňovanie sa používa takáto brzda, tzv. Peco brzda. Sú novšie, staršie modely, toto je novší model s touto veľkou pákou. Ja si to tu otvoril, Ferry. Hej. No tu je aj návod, ako sa má do toho zapiesť lano. Čiže lano ide z hora a potom ho prepletieme cez tieto trene. Oni nie sú otočné, to je pevné. Hej. A tam vlastne nás brzdí to trenie. Hej. No a to trenie uvoľňujeme potom touto pákou. Čiže teraz neviem, toto nové funguje tak, že k sebe, vtedy ideš dole, hej? Áno, vtedy idem dole. A keď to pustíš, tak sa to zabrzdí. Hej, áno. Čiže vlastne ten postup dole je kontrolovaný touto pákou, a keď človek chce použiť obe ruky napríklad, alebo môže sa, nedaj Bože, stať, že sa zranil, hej, nevie ďalej pokračovať, tak to pustí, hej, a bezpečne stojí na mieste. Hej.
No a na výstup po lane používame tieto ascendery, respektíve žumary. Toto je tzv. Ručný žumar. Pozrite si, otoč takto, tu vidíme také trne. Tie sa, keď sa zaťaží, na lane, keď sa zaťaží tento žumar, tak tie trene sa zahryznú do toho lana a bezpečne držia. A keď sa ešte raz to otvorím. Dobre. Tie trene sú otočené dole, čiže ono to hore na tom lane to ide, ale dole už nie. Hej? Čiže slúži to na výstup. Dole z toho visí tzv. Pedál, takáto slučka, to je na nohu. A ďalšia súčiastka na postup hore je tento presný žumar. Hej. Podobne je tu tiež ozubenie a tá technika vyzerá tak, že tento ručný žumar sa posunie hore, hej, aj s nohou. Vstup do toho s tou nohou, ukáž, tak. Hej. Jaskyniar sa pomocou nohy vytiahne hore, tento presný žumar sa prešmikuje na tom lane, hej, zahryzne sa do lana, potom zase posunie a takýmto pohybom pížďalkovitým takzvaným, tak sa človek dostáva vyššie a vyššie a vyššie na tom lane. Ale to nie je také jednoduché, ako to vyzerá. Treba si osvojiť správnu techniku. Treba mať dobre nastavený tú výstroj, aby sa človek neunavil príliš v tom postupe, lebo keď to má príliš voľné, ukáž sa sem, otoč sa bokom. Hej. Keď je to príliš voľné, opri sa dozadu trošku, tak, ja ťa držím. Hej. Keď sa toto príliš vzdiali, hej, tento presný žumar, tak ten človek na tom lane sa musí stále pritiaľovať k tomu lanu, hej, a stráca pri tom silu. Čiže treba na to lano v podstate ako keby naláhnuť. Hej, to treba si osvojiť tú správnu techniku, skrátka. Inak sa človek na tom lane neskutočne nadrie. Dobre, asi to je tak všetko. Takže jaskyňa je hlboká 40 metrov výškovo, tu to vidíme, a až narazí na úroveň podzemnej vody. A ona pokračuje ďalej pod tou úrovňou podzemnej vody, takisto tie chodby. A sú tu dve lokality, kde sa dá vojsť do tej vody, a to je v Jazernej Sieni, kde však sme sa nedostali moc ďalej. A neočakávane v tých riečnych chodbách to teda pokračuje, to je v tejto lokalite, a tam chodby vlastne toho istého rázu, jak sú v riečných chodbách, pokračujú, zatáčajú a idú pod vodu a idú ďalej. Tam, neviem, možno, že sa po kúsok ďalej bude dať vynoriť. A kam idete dnes? Do týchto riečných chodieb, do tohto jazierka, jak je tu, a ideme vlastne týmto smerom sem a potom odtiaľto sa to rozdvojuje. Idú ďalšie dve chodby stredečné. Takže do tejto časti ideme. A zase. Potom kľúčové je teda tá bezpečnosť. A na to máme linku vodiacu, ktorú si musíme niekde vyviazať, pevne ho našponovať a po nej, teda v tej nulovej viditeľnosti sa vracať, lebo človek absolútne stratí pojem o akejkoľvek orientácie. Čo má aj výhodu pod vodou, že človek sa oslobodí od tej gravitácie a môže ísť akokoľvek jedným prstom, ktoroukoľvek stranou zmizne tá ťaž vlastného tela. Ale má to tú negatívnu vec, že človek úplne stratí pojem, že jak je vlastne natočený. Takže kľúčový je vyviazanie tej pevnej linky. Tu je problém to, že není kam uviazať tú linku v tých priestoroch, takže budeme musieť spraviť to, že doniesť tam vrtačku a po hmate niekde navrtať pevný bod, natlcť kotvu a o to uviazať tú vodiacu linku. Čož... Minule som spravil jedno, teraz budem robiť druhú. Je to veľká zábava.
Projekt pro mnoho lidí na několik hodin, aby byla jedna díra. Tak vieš, čo je to nájsť tú dieru, čo si vyvrtala? Já o tom ale jo. Teplo. Iba termoprádlo si zober, nič viac. Toto. Takže spravíme reťaz, budeme si len podávať, žiadne, že s ruksakom niekde pôjdeš ďalej. Ja pôjdem prvý, aby som našiel tie miesta, kde to ukladať, ale Mário pôjde asi posledný. My budeme transportovať, ty budeš filmovať. Chceš viac záberov spredu alebo zozadu, lebo tam sa nebudeš vedieť odbiehať. Ako máš rád. Keď sa zaradíš prvý, tak budeš furt prvý. Keď sa zaradíš posledný, tak už sa dopredu nedostaneš. Možno ako druhý. Nie, tak ja pôjdem prvý, ty pôjdeš za mnou, ty pôjdem za mnou, potom pôjdete vy traja a potom pôjde Mário. Posledný. Zídeme dole takým komínom a tam je taká hnusná plazivka. A tam budem musieť, tam je najťažšie ten, čo bude tretí. Takže to by som mohol byť ja. Takže tam ty pôjdeš prvý, niekto ma obehne. A tam je taká hnusná plazivka, do nej sa bude treba lahnúť a tie ruksaky po sebe iba posunúť No, ležať budeme dopredu. Takže my si budeme iba podávať tie ruksaky. Áno, tak áno, strašne budeme áno. musieť. Nie. Není šanca. Dobre, chcem iba vedieť, že čo. Myslíš tej ľudské plazivky? No. A ako keby niekto má čosi, tak kľudne počkáme, oddychneme si, nehráme sa na čas, okrem tých, čo musia z domov. Ak musia. Potom, keď tam budeme, tak to je tak hodina, kým tam prídeme. Je nás dosť, takže možno rýchlejšie. Bude rýchly postup, bude nás veľa. Budeme šikovať. A ja kým to rozoberiem, pripravím, to je tak vyše pol hodina, vo vode 2 hodiny. Tam budem potrebovať potom jedného, čo mi furt bude podávať veci, lebo najprv budem niečo sa pokúsim nafilmovať, potom budem robiť na linke, budem potrebovať vrtačku a tak podávať hore-dole veci. Takže niekto by mi tam mohol ostať, Radka na spojení. No. Dobre. Safety first, keby dačo, žiadny spiech, žiadne naháňanie sa, lebo bude nás dosť, aby niekto kameň nehodil dole. Napríklad. Ponecháme na vedúceho akcie. Pôjdeme jak šneci za sebou. Takže prvý púšťaš lis. No. Ako môžeme ísť dole? Áno. 24. Takže ako to dole vyzerá? No, je to tam prenádherné. Keď sa zanoríš, sú tam dve miestnosti. Prvá je taká z jednej strany súť, ideš dole hlavou 5 metrov asi a potom je tam široká, ale nizučká reštrikcia, ktorú som v jednej časti uvoľnil a dá sa cez to preplaziť a otvorí sa druhá miestnosť. Je tam druhá miestnosť, o ktorej sa dá jednoducho otočiť, je vysoká, ale s nej idú ďalšie dve chodby. Jedna ide dolu a druhá pokračuje vľavo rovno. Len je to vrstvou kalcitu zanesené a vidno to, že to pokračuje a ten celý kalcit treba odstrániť, vybrať stade a zhodnotiť, že či sa tam dá prejsť rovno alebo nie. To je celé. Chodíme po šňůře. Buď to si vedeme svou, anebo jdeme po pevné, která už je vyvázaná, takže tam se jako orientujeme, pak světlo a když je špatná viditelnost, tak hmat primárně. Takže tak. A pocity dole, jaké máte? Takový klid, to je zvláštní klid. Ticho. Že? Ticho, klid, ano, a hromada hluku z bublin. A to je tak všechno. A viditelnost? Jak kde a jak kdy. Ale v našich vodách v drtivé většině špatná, že, Gabko? No, Viditelnost. no po ceste tam máš šancu si to navnímať krásne vlne. Na jak dlouho asi? Na 5 vteřin? A v tomto prípade zvytok je úplne po hmate. Jo. Takže, no. Tak, to je pravda.
Tohle je chytací jeskyně. Takže může je chytit. Do tejto šnúrke už pôjdu potápači postupne ďalej. Potom vzhůru nohama ne. Keď to robíš v nule, tak nesmieš vyťahnuť, lebo už to nenájdeš. Takže musíš jednou rukou si to označiť, toho vyťahnuť, nech to tam nejak si osadiť, potom už ten štift nájdeš. Teória je jedna vec, prax je oveľa horšie, ako vyzerá. Do každej jaskyne sa musí prispôsobiť aj tá výstroj, keďže toto je to extrémne úzke a je tu ťažký transport, tak v prvom rade treba dobrý transportný tím, ktorý vás sem donese. Bez toho tu asi človek ťažko pôjde sám potápať. No. Aby si toto všetko sem doniesol. Potom treba tie veci zminimalizovať. Nie je voľný priestor, tie jaskyne sú zbytočné veci ako kompenzátor, plutvy a každá jedna zbytočnosť je obrovská prekážka. Takže ide sa tu len fľaša, easy sign, svetlo a radie je koniec. No? V suchom obleku, keď sa toto potápať, je prakticky nemožné, takže jedine mokrý oblek. Jo. Tak jdeme na to.
Máme nepaty dole. To som tu ešte nevidel. Vynorený. Opatrne, opatrne. Bože, to je jak zjavenie. Ty si jedný gymnasta. Tam som mal špagát, teraz som navrtal len takú kotvu na to okolo. A to som uviazal tú linku. Dnešná akcia pod Kalváriu dopadla nad očakávania. Koniec hlásenia.